Čaute, volám sa Nikol. Som dobrovoľníčka v Hory Doli, no dá sa stále brať, že som stále študent. V svojom voľnom čase veľmi rada čítam, tvorím umenie, celkovo či grafiku alebo maľbu obrazov. No všetko to začalo tým, že sestra mi povedala, že v okolí Liptovského Mikuláša existuje niečo ako vlastne Hory Doly. A ja som ani nevedela, že čo to vôbec je, že čo je vôbec dobrovoľníctvo a nula. Tak som povedala, že jedného dňa, prečo nie, veď príde, vyskúšam, niečo zistím. A tak som teda prišla a všetci boli strašne zlatí, proste také srdiečka chodiace a ja som proste rada sa s vami rozprávať, no. A potom som si povedala, že vyzerá to ako sranda, tak zo srandy to vôbec vyskúšam. Takže pre mňa by som nenazvala, že to bola motivácia, skôr hokus pokus, vyskúšam, keď to nevidie, tak to nevidie, no. Najvtipnejšiu... No neviem, či to bude najvtipnejšia, a podľa mňa najviac dojímavá, že chvíľka v Hory Doli. Lebo s mojou kamarátkou dobrovoľníčkou, nejdem ju teraz zmeňovať, ale veľmi zlatá, krásna, zlatá, milá baba, ona vlastne začala tvoriť tento knižný svap. No a ako sa to všetko tvorilo, tak sa to organizovalo. Skrátka sme všetci naši dobrovoľníci zbierali knihy. A teda nastal ten veľký deň D, keď sme už všetko sa to organizovalo. Bolo to veľmi veľa práce, ale asi taká najkrajšia a najdojímavejšia chvíľka bola, keď som proste videla, že všetci ľudia proste v Mikuláši, to je jedno, že akého veku, či je to dieťa, či je to tínedžer, či je to, neviem, nejaký účtovník alebo stavbár, tu prišli a proste sa len rozprávali o knihách a taká jednoduchá debata a pritom tak krásne tvorili spolu takú komunitu, že dosť to tak akože zanechalo pekný dojem alebo taký príjemný zážitok, by som to nazvala, že... Keďže sme Slováci, tak všetci vedia, že sme milí, priateľskí a vždycky sa dokonca dokážeme aj porozdávať. Len mne to prišlo, že tu v Liptovskom Mikuláši sme takí skôr decentní, že vieme sa porozprávať, ale vždy tak s tou takou hranicou slušnosti. No ale odvtedy, ako som vlastne začala dobrovoľničiť, tak vlastne na tých podujatiach ako som už povedala asi 100-krát, stretla mnoho ľudí a som práve že zistila, že to je presný opak, alebo nie opak, skôr tak, ako sa to vraví, že ľudia sú milí a ľudia sú otvorení, len treba ich nájsť na tom správnom mieste, no. Rozmýšľala som nad tým a veľmi by som chcela niečo vytvoriť spoločne s umením. Lebo áno, máme tu už to knižné svapy, ale rozmýšľala som nad tým, že by sme možno spravili nejakú skupinku ľudí alebo napríklad nejaký krúžok, kde by sa chodilo a že by sa napríklad kreslilo nejak, že niekto bude v strede a okolo nich budú vlastne ľudia, ktorí prídu s plátnami a bude sa vlastne, dajme tomu, kresliť figúra alebo inokedy zase poďme niekde von a nakreslíme si krajinku alebo zatišie. Takže tak by som to asi nazvala, že asi väčšinou veci spojené s umením by som tu chcela viac zaviesť. Lebo áno, sme tu umelecky založení, ale príde mi to, že skôr na takú kultúrnu stránku, že divadlo, knihy a chcela by som možno aj niečo také kreatívne, že to by bol fakt jedno, že či si na úplne že začiatočník, alebo či by bol nejaký profesionál, ale že by sa vôbec stretla teraz nie komunita kníh, ale komunita umelcov a všetci by sme boli pokope. Takže to by podľa mňa bolo také veľmi krásne.